Nastavenie sveta Heideggerovskou optikou. Zriadenie gestalt ti vraví, že noty moderní jak rohlík v prepravke či inde, či s parkom s horčicou si myslíš vo mile, že zásobovanie síl v prírode účelne sú to spotrebiteľné pre teba osobne, konzumenta a podstata, zmysel ľudské žitie ostávam zakorenitý za to, čo sa zdá samozrejme geopolitikom. Pohyb kapitálu, gestalt moderný.